Ahoj, tu je Lukáš. Dnešné video, ako vidíte, bude takto pekne zblízka. Natáčal som už video Moja starostlivosť o pleť. Dosť sa aj často pýtate na pleť, na vlasy, na zuby, na telo a celkovo. Takže pod každým videom vždy máte všetky odkazy na tieto základné aj často kladené otázky, na čo natáčam, v akom programe, koľko mám rokov a takto. Takže to máte v dolnej časti. A tým som chcel povedať, že som natočil už video Moja starostlivosť o pleť. Ale na to, že sa na to dosť často pýtate, hlavne na tú pleť, tak som sa rozhodol, že v tomto roku 2014 natočím ďalšiu starostlivosť o pleť. A tentokrát to robím trošku iným štýlom, že nielen, že budem vám ukazovať, čo používam a takto, ale ukážem vám aj momentálne, ako si pleť ošetrujem, ako si ju čistím, aké krémy používam, čiže ukážem vám to priamo v reále, ako sa odličím a ako vyzerám bez make-upu. Čo tým, čo ma pravidelne sledujete, videli ste ma už miliónkrát, tak viete, že to mne nerobí problém. Takže ako vravím, mám trošku make-upu, natáčal som nejaké videá teraz pred chvíľou, takže nejaký ten základný jemný make-up tam je, aby som samozrejme mal jednotnejšiu pleť, nemal také kruhy a trošku pudru, aby som sa zase neleskol ako šmalec na video. Takže ukážeme si, ako si odličím a také momentálne krémy a takto, čo používam. Ak používam niekedy toho viac, niekedy menej, ale viac menej také stabilné niektoré produkty sú tu, niektoré mením. Rád aj vyskúšam samozrejme nejaké nové, ale začínam mojou stálicou Biodermou. Milovanou a zatracovanou Sensibio H2O, majú viacero druhov. Ja používam túto Sensibio červenú, je na citlivú pleť, môžete použiť aj na najmastnejšiu, aj na suchšiu pleť, čiže je taká najuniverzálnejšia, ale majú aj zelenú, namastnú, ktorá tiež ale nevysušuje, neobsahuje alkohol, modrú, Hydrabio na hydratáciu, majú aj ešte, myslím, že AR-kovú na začervenalú pleť. Táto je taká univerzálna, bola prvá z tých biodermáckych, aj bola prvá vlastne na svete z tých micelárnych vôd. Mne to tu najviac vyhovuje, málo kedy, že si umývam s vodou, ako tu sa priznám, že najčastejšie používam toto, ani to nesplachujem s vodou. Viem, že niektorí ľudia tvrdia, že obsahuje to vlastne tenzidy, čiže je vraj potrebné to opláchnuť, tu doslova píšu, že sa to neoplachuje, ani som nevidel to nikoho nejak oplachovať, lebo vraj to potom vysušuje pleť, ak si neopláchnete micelárnu vodu, zase opláchnete si ju s čistou vodou z kohutika, ktorá je, si myslím, že ešte tvrdšia, ako keď si tam necháte nejaký tenzid, ktorý tu ani nehovoria, že si to máte oplachovať, že bez oplachovania. A či si máte potom prevariť vodu, aby ste ju odchlorovali a zbavili nejakých tých ešte tvrdších látok, takže to neriešim. Ja si odličujem hlavne s vodou a mám pocit aj, že moja pleť je menej presušená, ako keď som niekedy si čisto s vodou a nejakým čistiacim gelom odličoval pleť. Takže mne toto vyhovuje. Tampóny na pleť používam najčastejšie, nie že najčastejšie, ale len tieto, to fakt, že by som nemal k ním prístup, kúpim iné. Tieto Ebelin 140, je toto najväčšie balenie, sú pevné, sú 100% bavlnené, mne vyhovujú, netrhajú sa ako nejaké tie Bell, myslím, že Bell to boli také najznámejšie staré tampóny. A rovno už aj začnem a popri tom budem rozprávať, aby to nemalo zase pol hodiny. A ja viem, že väčšinu z vás takéto videá bavia. Takže takto niekoľkokrát to otočím. Neviem, ako je vidieť. Že pomerne ho dosť premočím, lebo snažím sa väčšinou jeden tampon z dvoch strán použiť, čiže trošku ho viac prevlhčím. A dosť často ste sa ma aj pýtali, že kde zoženieť takúto malú biodermu. Oni to nepredávajú, ale niekedy dávnejšie bolo ešte, keď ste sa zaregistrovali do ich klubu Bioderma, že vám poslali takúto malú vodu a ja si to vlastne do toho prelievam 125 ml, dá sa to odšrubovať. Viem, že potom túto vodu dávali aj k nejakým balíčkom, akciám, ale už bez odšrubovateľného vrchu, takže táto je už stará nádobka, do nej si prelievam, lebo väčšinou si kupujem 500 plus 500, alebo dokonca raz bola aj v litrovom veľkom balení. Takže na tampón. Začínam očami. Rozmýšľam, či vám urobím niekedy aj video o samotnom odličovaní len. Alebo vlastne aj tu vám ukážem, ale ak chcete, môžem vám urobiť aj na osobitne o odličovaní. Prípadne na niekom, kto bude full naličený, aby ste videli, ako to viac funguje. Takže začínam očami, lebo sú vlastne najcitlivejšie a nechcem si potom rozstrieľať po tvári a potom si s tým ísť do očí. Čiže začnem takto s vnútornou časťou, jemne popritláčam.
a zotriem jemne z vnútornej strany do vonkajšej a potom na spodnom z vonkajšej do vnútornej. Čiže si nevyťahujem tieto vrázky, ale to dávam akoby dovnútra a takto ešte pritlačím ten slzný kútik, kanálik. Čiže najprv si zotriem jedno oko, druhé oko. Čiže ako hovorím, väčšinou nepoužívam na odličovanie niečo s vodou, ale keď už používam niečo na odličovanie s vodou, tak používam od Dermacolorat tento gomáž gel, ten som vám už ukazoval. No a teraz vlastne idem od stredu tváre do vonkajšej strany a snažíte sa to dohora, aby ste si nestiahovali pleť, ale pekne akoby ťahali jemne dohora, od stredu a do strán. Z dola hore. Čiže takto si odličím pleť. Gomáž gel používam rád od Dermacol. Používam ho možno len raz za týždeň, raz za dva týždeň, nejak veľmi často. Trošku jemne vysušuje. Vidíte, že tu už veľa nie je. Za chvíľu sa si objaví aj v nejakých spotrebovaných produktoch. On jemne vysušuje, ale naozaj len jemne. Obsahuje také mikročiastočky, pekne pleť rozjasní, nedráždi, nie je to nejaké tvrdé peelingové. Čo toto rád používam. Alebo potom, ak nemám nejaký make-up a s vodou, rád používam tento ich nový BB cream, no ako novší a pre mňa nový pomerne. On ale neodličuje, čiže ak nemám make-up, s týmto s vodou si môžem prečistiť tvár. Ale väčšinou tú Biodermu používam na tvár, micelárnu, alebo potom tu mám ešte jednu micelárnu vodu od AA, to mám vlastne celú radu, tu 30+, s koenzymom Q10 a s kyselinou hyaluronovou. Toto tiež úprimne veľmi to neodličuje make-up, takže ak nemám make-up len na prečistenie pleti, používam rád toto. To je také viac hydratačné, ale nie je to nejaké mastné, lepivé. No a ja si už odličím tú tvár. Potom takéto aj krúživé pohyby používam, nielen také tie ťahavé. Prejdem aj trošku cez chlpy na tvári, bradu a tiež krk. Tiež tu sa snažím, tu len takto zídem, ako to netlačím, ale tlačím, keď idem hore. Čiže znova z dola, hore by sa mal odličovať z vnútornej strany do vonkaž. Čiže toto je jedna strana toho tampónu. Si máte aj predstavu asi, koľko make-upu som mal. Myslím, že to nevyzerá tak strašne. Potom použijem druhú stranu. A ešte raz pretriem. Vlastne pokiaľ nevidím čistý tampon. Micelárne vody sú dobré v tom, že vlastne nabaľujú na seba nečistoty, ale už ich neroztierate po tvári. Čiže vidíte, už je čistý pomerne. Ja možno ešte narýchlo zoberiem. Nech to máme poriadne. Jeden tampon. Ešte to narýchlo pretriem. Ale väčšinou si vystačím s tým jedným. Mne to naozaj vyhovuje s tou micelárnou vodou, nezmývam ju, ako vravím. Nemám takú pocit po tom presušenej pleti. No. Ešte jemne tu niečo ostalo, no vždy nejaký vlasovej línii, dajte si pozor, tam ostávajú, alebo v obočí, no u mňa možno aj trošku v brade, keď cez bradu nejdem nejako často, alebo na ušiach, tiež nezabúdajte. No. Myslím, že fajn. Čiže takto vyzerá moja odličená pleť. Možno je trošku teraz červenšia alebo podráždenejšia. Robil som si peeling pred pár dňami, takže tu vidíte nejaké trošku jemné chrastičky na niektorých miestach, kde boli výrážky. Takto vyzerám asi odličený. Dobre, ďalej sa venujem očiam. Až potom idem na tvár. Je to oveľa lepšie, lebo niekto si vlastne urobí tvár a potom si zberie očný krém, alebo ani nie, a si prejde s tým okolo očí. A to veľmi nemám rád. Lepšie si najprv urobiť oči, ktoré sú citlivejšie, a potom si už do nich nič nezanášam. Začínam očným sérom. Robil som aj osobitnú recenziu na tento produkt Medic 8 alebo Medic 8. Je to s retinolom, čiže vitamín A. Má tu takúto špachličku. Určite vám nechám link na tú osobitnú recenziu.
a stačí ho naozaj len toľko asi naniesť. Retinol vlastne je, má preukázané účinky a takto jemne rozotriem. Používam to hlavne pod oči, ale aj jemne takto do bokov. Ako nemal by sa to dávať veľmi na horné viečka. Retinol má preukázané účinky ako jediný produkt, ktorý naozaj vám pomôže zbaviť sa vrások. Lebo síce kyselina hyaluronová, alebo nejaké výplne, alebo hydratácie síce vypnú tú pokožku, ale nepôsobia priamo na tie vrásky. Len ju akoby opticky to vyzerá lepšie. Ale retinol má naozaj medicínsky, lekársky potvrdené účinky aj na vrátení tých vrások, že dokáže ísť jemni. A s týmto sérom aj trošku nosoústnu si prejdem, prípadne na čele. Tiež nie je problém, alebo si trošku ešte dodám. Ono je to očné, ale vôbec nezaškodí, že tam, kde mám trošku tie vrásky výraznejšie, prejsť aj s týmto sérom. Dobre, čiže to sérum som naniesol, ďalej pokračujem očným krémom. Používam tento Youthful Vitality 30+, ktorú mám aj vodu a potom vám ukážem, mám aj krém. Čiže mám tu celú radu. Čiže očný krém a mám veľmi rád značku, nedraždivá. Ako tu aj píšu, 0 alergenov, 0 parabenov, 0 farebných prídavkov. Dermatologicky a testované, bez parfémácie, pH neutrálne. Čiže veľmi rád mám tento krém. Čiže vezmem si na prst zhruba nejaké takéto množstvo na oči používam. Možno trošku až veľa som toho dal. Pre mňa je absolútne nedráždivý, môžem si s ním výsť aj na horné viečko, cez slzný kanál, keď prejdem aj pomedzi mihalnice. Vôbec pre mňa nie je dráždivý, čiže tieto očné krémy vám môžem odporúčať. Stoja okolo nejakých 5-6 eur zhruba. Čiže ja to väčšinou ťahám, niekto to len ťupka, ale nejako netlačím, takže v pohode môžete aj ťahať takým ťahavým pohybom. Alebo niekto len čisto naťupkáva, môžete si aj urobiť akoby takú jemnú mikromasáž, tiež väčšinou robím, ale až na konci, keď rozotriem. Čiže znova, vrchné viečko od vnútorného von, dolné viečko od vonkajšieho dovnútra. Čiže takto aplikujem krém. A teraz s týmito dvoma prstami, akoby jemnú takú mikromasáž, ako som spomínal, akupresúru robím, čiže jemne zatlačím a chvíľu podržím. To robím hlavne ráno, keď mám tie oči nejako opuchnuté, aby trošku tá mikrocirkulácia sa zlepšila a zmizli aj jemne kruhy. Čiže takto jemne pritlačím a so zvyškom krému opäť prejdem po nosoústnych a niekedy aj takto po perách. Dobre, ďalej pokračujeme s sérom. Momentálne tu mám malú Hydrabio. Mám tu zase ďalšiu radu od Biodermy Hydrabio. Ale k tej prejdeme. Leger a Rich, čiže ten jemnejší aj masnejší. Začínam s tým sérom. Tento je v takej menšej verzii, 15 ml je originál, myslím, že je 30, čiže polovičná, taká menšia. No, ono je také ľahké, dobre hydratačné, mám ho rád, myslím si, že aj na masnejšiu pleť nič sa nestane. Zhruba takéto množstvo, znova som možno až trošku veľa vytisol. Ale dám to aj na krk. Väčšinou na krk si nedávam sérum, to sa priznám. Ale krémujem si krk, ale tam si sérum väčšinou nedávam. Čiže zameriam sa na tú tvár a opäť ľahká od vnútornej strany do vonkajšej strany. Z dola nahor ťaháme hladivými pohybmi, niekto aj s dvoma rukami, čo rovno to takto symetricky roztiera. A znova z dola, nahor to roztriem. Dobre, ďalej prejdem na tvár, používam dva krémy. Pardon, jeden je taký ľahší, to je čelo, nos, brada, čiže tá T-zóna, ktorú má masnejšiu a potom masnejší na líca a na krk, čiže kľudne kombinujte, ak máte akoby rôznu pokožku na pleti, ktorá si vyžaduje nejaké
iné veci, ktorá je masnejšia, suchšia, niekde máte viac vrások alebo takto. Čiže môžete tie krémy trošku akoby striedať, ale ak chcete, môžete použiť aj z jednej rady. Napríklad ako ja tu mám od Bioderma, jeden je Léger a jeden je Rich, čiže sú to v podstate rovnaké krémy, len jeden je ľahšej textúre, jeden v masnejšej. Tá ľahšia mi vyhovuje na tú T-zónu masnejšiu, tá masnejšia líca krk. Ale ja zoberiem asi ešte tento Youthful Vitality, čo som vám ukazoval, že mám tu radu tiež 30+, tiež koenzym Q10 a kyselina hyaluronová, to je tá 30+, ktorú mám rád. Čo som chcel povedať? Áno, že tento je vlastne hydratačný. Oni majú všetky tie krémy hydratačný, polomastný a mastný. Tento je hydratačný, čiže tu by som si tiež mohol. Tu si dám hydratačný a na líce si dám polomastný alebo až mastný podľa potreby. Čiže vezmem tento, aby sme to prestriedali a ten masnejší zoberiem zase Biodermu, aby to bolo trošku zaujímavejšie. Takže vezmem si krém, možno zhruba nejaké takéto množstvo. Jemne naťupem. Niekto používa špachtličky s krémami alebo takto, aby ich vlastne nekontaminoval. Ja si ruky umývam predtým aj s tým tamponom vlastne, micelárka a takto, takže tie ruky sú čisté. Používam to na seba, takže nemám s tým problém. A znova von, z vnútornej strany do vonkajšie, z dola nahor. Čiže nič nové tu nepoviem. Samozrejme, nestane sa, že nič, keď tu trošku prejdete, ale hlavne neťahajte to nejako takto, alebo nejak, ako tí starí muži dajú si krém na ruky, tak to pošúchajú potom, a tak to si stiahnu po tej tvári. Dobre, čiže ľahko mám zhydratované. Niekedy, keď mám suchšie obočie, niekedy sa mi zvyknú aj trošku lupiny robiť v obočí, tak si aj viac takto prejdem do toho obočia. Alebo viac do brady, podľa toho, v akom stave mám tú pleť. Dobre, čiže to bol ten ľahký hydratačný a ten masnejší na lice zoberiem tú Biodermu Rich, čiže tá masnejšia. S pumpičkou, čo veľa ľuďom veľmi vyhovuje. Takéto dvakrát som to stlačil. Čiže líca a krk. Na krk si dám asi tiež ešte toľko. No a to takto krúživými pohybmi. Tiež vnútra, von, z dola, hore. Som sa asi povedal 20 krát. To si to nezapamätal, boho chráň. Čiže takto. Aj tu ja mne vždy si takto akoby poplácam, alebo takto. Na to tiež prekrvenie, mikrocirkuláciu. Čiže masnejší. Ja si takto rád aj vždy prejdem cez tie pery. Aby som ich zhydratoval. A krk znova, krúživé pohyby alebo ťahaním. Snažím sa to z dola nahor. Keď mám niekedy suchšiu bradu, dávam si aj viac do brady, väčšinou si to len takto leda bolo, trošku prejdem. Čiže to bola tvár. Dobre, pozerám ďalší krok. Keď mám potrebu, vezmem si Cicadermu, ktorú ste už tiež u mňa videli. Je to taký gel napísané na povrchové poraneniny, kože, drobné popáleniny, uštipnutia hmyzom alebo podobne. Takáto hustá mas, prírodná, dosť veľa byliniek, tak bylinkovo aj vonie, je to masnejšie. Ja to používam aj po chemickom peelingu, čiže takú ochranu funkciu má. A tam vlastne robil som si peeling pred 3 dňami asi zhruba, či tam, kde mám nejaké akoby chrastičky, alebo tu som mal takú výrážku, ktorú som tam mal asi mesiac pod kožou, som sa jej nemohol zbaviť, niekoľkokrát som ju rozšprtal, takže mám tam fiačík, takú nezahojenú pokožku. Čiže tam jemne naťupem tento krém. To nerobím úplne každý deň, keď mám niekedy potrebu alebo nejaké suchšie miesto ochranné. Niekto, kto má veľmi suchú pleť, kľudne by si mohol túto masť ochrannú a vytvoriť akoby takú bariéru na také trošku akoby vazelinovej báze je. Že si dal tú hydratáciu, tie krémy, ako ste videli. A teraz vlastne tou masťou zamkne tú vlhkosť tej pleti. Že ja to dávam len na tie miesta, kde mám nejaké také jemnejšie poranenia kože, nejakú chrastičku, aby sa to krajšie vyhojilo, lepšie. A to je asi všetko.
Na pery používam buď tiež niekedy túto Citadermu, si kľudne môžete aj na pery, keď mám nejaký prasknutý kútik alebo suchšie pery, ale najčastejšie moju pomadu od Astrid. Som vyskúšal od nich asi všetky. No, natriem si pery. A to by bolo asi zhruba všetko, čo sa týka... Hop, pomada spadla. Tej starostlivosti o pleť, ako sa o ňu starám, odličujem. Ešte pozerám, že masku som si tu zobral, aby som spomenul. Momentálne použijem túto masku od Rioru. Hydratačnú, tiež s kyselnou hyaluronou. Vidíte, že už tu veľa nie je. Tu je ešte také posúvatko. Zhruba nejako takto. Mám ju rád, akurát trošku mi vadí tá vôňa, tá by tam nemusela byť. Je to až 150 ml maska. Myslím si, že je vhodná aj pre niekoho s masnejšou pleťou, lebo je to hydratačné, nie je to až také nejaké výživno-mastné. Či kto má suchšiu pleť, možno si trošku hrubšie jej budem musieť nájsť. Nijak ma neupcháva, pleť je po nej fajn, tiež ju mám rád. A ešte na záver, nie vždy, ale niekedy používam očné kvapky. Tieto sú s koloidným striebrom, ktoré mám veľmi rád. Neviem, rozmýšľam, či si aj zakvapnem. Skúsim si zakvapnúť na video. Jedna, druhá, to som asi ani veľmi nemusel ukazovať. A očné kvapky nepoužívam úplne nejak pravidelne, ale raz za čas, raz za možno 3-4 mesiace. Mám aj trošku niekedy citlivejšie oči, alebo keď veľa pozerám s počítačom, tak tie oči sú trošku podráždené, či občas si zakvapnem až takto nakoniec, potom kréme všetkom, aby tie oči prečistilo. Ono je to vlastne antibakteriálne dosť, to koloidné striebro, že pomáha nejaké baktérie ničiť alebo prípadne aj nejaké zápaly jemné lieči. Čiže tieto kvapky mám veľmi rád. Možno pre niekoho, oni sú také, keď ich máte prvýkrát, až doslova by som povedal, možno to vyznie ako blbosť, ale to koloidné striebro akoby sú ťažké v tom oku, že niekedy akoby trošku, nie že bolia, ale cítite, keď si ich prvýkrát zakvapnete a nie ste na to zvyknutí, že sú akoby ťažšie, že až nemôžete chvíľu otvoriť oči, že máte pocit, že ešte horšie si urobili, ale to za chvíľu prejde a potom nastane taká tá úľava a refresh pre tie oči. A toto je zhruba moja starostlivosť, zuby si umývam väčšinou predtým alebo niekedy potom, to nejak už nejak neriešim a tú pomadu si prípadne dodám potom umývaní určite, aby som nemal suché pery, tak to sa starám o pleť. Nejak to neriešim, či večer, či ráno, vlastne, lebo tieto veci nie sú nejak špecifické. Okrem tohto séra pod oči, to je naozaj na noc, čiže to by som odporúčala hlavne večer dávať. Niekedy sa priznám, že ráno si ani pleť neumývam, alebo si ju nečistím, nekrémujem, že vydržím takto celý deň. Ako na to, že som kozmetik, možno je to ako zle, že som to vlastne vôbec vyslovil, niečo také, že existuje, ale keď nemáte nejakú mastnú pleť, mne sa to nejak vekom osvedčilo, že niekedy som si ju zbytočne drhol ráno, aj večer, a tá pleť bola akoby podrážená, lebo vy vlastne tým, že si ju veľa čistíte, odstraňujete jej prirodzený kožný film, jej bariéru, a tú pleť potom je citlivejšia, náchylnejšia, a mne viac vyhovuje si raz za deň večer vyčistiť tú pleť. Niekedy, nehovorím aj ráno, alebo aspoň oči si umiem a dám očný krém, ale celú tvár si väčšinou až večer čistím takto dôkladnejšie. Mne to vyhovuje, ak máte nejakú masnú pleť, áno, chápem, po noci máte ju veľmi masnú, vylučuje sa ten mas, potrebujete si očistiť. Mne to takto vyhovuje, čiže skúste možno taký nejaký tip pre niekoho, kto nemá nejakú masnú pleť, ale majú práve že suchšiu, nemusíte úplne... Niekto dokonca, viem, že si trikrát denne, ale to sú už úplne nepochopiteľné veci. Uvedomte si, že niekoľko hodín trvá tej pleti, kým si vytvorí späť tú prirodzenú bariéru, takže zbytočne si ju dražíte, robíte citlivejšiu, taktiež aj vrásky si tým spôsobujete, možno si to neuvedomujete a si ju stále presúšate a ona sa potom v konečnom dôsledku možno aj viac masti. Že takto vyzerám odlíčený, nakrémovaný, možno trošku lesklý na kamere. Dúfam, že to odpovedal na vaše otázky, zvedavé, čo používam, čo mám rád, ako to nanášam, videli ste to. Je to trošku dlhšie video, ale myslím, že to väčšina z vás ocení, lebo ste si ho naozaj žiadali. A to je takýto upgrade 2014, možno urobím aj v 2015, alebo možno ešte v tomto roku, keby sa niečo dramaticky zmenilo mojej starostlivosti, čo nejak veľmi nepredpokladám, ale určite vám ukazujem v nejakých novozakúpených produktoch nejaké veci nové, ktoré mám aj na pleť, som vyskúšal, používam a takto. A to je nejaká taká
základná tá starostlivosť a pridal som vám tu aj tie masky, no respektíve tú masku, ktorú momentálne jednu používam, aj nejaké čistenie, ak chcem si čistiť pleť s vodou a podobne. Dobre, veľa rozprávam ako vždy a dúfam, že informácie, ktoré sú vám blízke a poučné a máte radi, a za to mi môžete určite nechať like a ja sa budem tešiť na ďalšie stretnutie s vami. Majte sa, ahoj, pekný deň.